chce kto? Tu doje. Vyzvi, to je. Prečo mi nereaguje na tú klavesnicu? Dobre, kde ho dáme? Ideme do ok. Títo sú najlepší, Hej. títo dvaja. Ja si z toho poečím. Tento je hrozný. Tohto nemám rada. Ten je zlý človek. Hlavne v knihách je strašne zlý. Nemám ho rada. Ok, tuto možno nebudeme rozmýšľať tu ráno sám. Nemám ju rada. Nie, nemám ju rada. Je estetické. Ja mám strašne dobrý, počúvaj. Ale sa veď aj ty hodnoť. Tak Hagrida, vieš, že by som vydala. Ako postavu. Charakter. Jup. On je úžasný. Áno. On je bomba. Snajpa. Jo, máš rada toho. Nie, to škaredý. Dobre. Podľa... Rozbojek. Ten je strašne úžasný. Áno. To je Neville, ne? Neville je úžasný, to je to hneď prvého. To je najlepšia postava. Ona je úžasná. Teď 12 ty vôbec, ty ho... Ja by som tohto vydala, toho, bez toho oka, vieš, že? Ten je škaredý. Dobre, ak tú postavu riešime, tak ten je akože v pohode. Petiona a to Vernona by som dala hneď byť do Azkabanu, ti poviem. Nie, oni sú práve že dobrí ľudia. Reálne. Ty si sa... No to nie, som zašiel, ten to zrobil. Ten to zrobil. Aj ona, ten to zrobil. Ten to zrobil. Všetci ho milujú, ja ho neznášam, je hrozný. Slízky, škaredý. Tento nie je otravný. Ono tu by sa dalo byť, že... To je úžasná. Hej, Toto neznášam, ten je hrozný. To Cedrika, čo zomrel? Hej. Říká sa aj prečo ho nemám rada. Bo všetci ho majú radi. Na tom pohári sa choval ako... Dáme, že EU. Boli všetci urazení. Kde to dáme? Toto budeme, to čo si hovorila, tak to budeme chcieť musieť. Ešte. Toho by som dala byť do ok, podľa mňa. Ale dobre, teraz mimo vidieť. Aby som dala byť, že akože... okej. Ale on je chudák. Vy reálne všetci povedať tento, oni bude také strašné stračky. A tento najviac chudák. A tohto všetci neznášajú. A pritom títo dvaja bude také blbosti. On je chudák. On hovorí, že to je Bulhár. To sú Rusi. A táto je zase z Francúzska. Hej, som úplne, že... Taký namyslený mi je, nemám ho rada. Tú učiteľku tej budúcnosti To je úžasná. Je chudiera, alebo nikto nemá rád. Ale dáme, že ok. Toto neznášam, to nie je do Azkabanu. Táto má krásne vlasy. Hej. Ako je tu s tým modrým koučkom, tú francúzsku, tak to by som dala by asi do... Nemám ju rada, ale dáme, že je ok. Hej. Aspoň je estetická. Malfoy. Draka. To je niekde ku svojmu synovi, lebo to obývajú hajzlovia. Hajzlovia, zlí, škaredí. To je strašne... Nie, ty to mám rada, ty sú strašne sprostí. Že oni sú takí sprostí, že sú dobrí. To je tá Beatrix. To si zaslúži byť ešte pred dobím. No je tak, ona je strašne pošahaná. Ešte málo. Ešte málo. To je tá Gina, alebo nejak tak? To je Čin Čong. To som ja. Nemám ju rada, ale dám, že ok. Som ako je tam moc nedávala, ale pre mňa on je ok. Tento je strašne škaredý. No. To je ten... Tento je dogabaný, ale dám tu. Taký není zlý, ale taký dogabaný. To je najlepší. Jak sa volá? Neviem, to si je tam. To je pekný, krásny. Tuto nemášam. Jo. Tento je chudák. To je tá nová priateľka. Tá ex, jo. Tohle je kráva. Áno, ona dala toho, čo? Nemusím toho, ja som vydala 500 000 krát. To je musím zlízať, nemám rada. Toto mi tu dvoje. Tu toho zamážila. Čo je toho? Ale mám počuť, ale to by sme dali byť do... Nedáš mi. Nie, to si myslíš. Ale som na. Je bok. To je na to. To ne. To dvoje. Nevidím do citu. Nie, to je tak neznamená. To je kolik.
To je tá odpracovník. To je takové. To je ok. To je krásny. Krásne vlasy. Toho by som dala on to má akože... To by som dala, že OK. Ok, to je hnusné. Hej, to daj. To je druhá strašne neúčtovne tou srčou. To si neviem sa vlasy. No, to je krásna. Dobre. Znie som, že musel si nám no dáme vlasy. To je to. Všichni to s tebou Andrusu. Ja? Ty čo sa napovážaš? Ja neviem, sa lábem to. On tam hovoril, že som zabila. Neviem, To je asi ten starý. To je jedno, to je či je ok. To je chudák, to je chudák, to je chudák. Počúvaj. Tady mám, aby sa niekto vyurazí. Tak to. To je tá spisovateľka, nie je moc pekná. Ty máme niekde názor, som nevedela, že sa na písať. Že to bude zavíš. Môžeme dať. Tady. My sme dali... Vedľok. Ne. Dáme to. Niekto to je ale ten. Dám ho ok, ľudia sekcii. Ešte ten, čo si na tej človek, vieš. To by necháme hnusačku. Je to správne, to. To je dobrá. To je dobrá. Stížam som si to musel párať. To je úplne. Poriadne si to. Dobre, to dáš, počkaj, dáme. Počkaj, nie je tam. Uvidíš. Že má otraviť čokoládu. Dobre, máme to hotové, vidíš, aké to bolo rýchle, nádherná krása.